Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa. Dneska máme Roblox. Toto je moje prvé video na YouTube, ktoré bude vlastne o hrách. Tak vás nebudem zdržovať. Užite si ho, dajte si k tomu niečo dobré, čipsy, popcorn, nejaké pitie a my ideme na to. Tak, ja vás vítam v tejto Robloxovej hre, ako môžete vidieť. A táto hra sa volá Size Every Step. Ako vidíte, keď chodím, tak dostávam veľkosť. A musím tu prejsť nejaké minihry. A za tie minihry potom dostávam nejaké viny. Za tie viny môžem kúpať petov, aby som bol väčší. Zatiaľ veľmi jednoduché. Skúsime schody. Hello, everybody. Poď. Nie. Tak ja ťa zabijem. Ty Dobre, sú tu nejaké veci za Robuxy. Samozrejme, ja vás chcem veľmi pekne poprosiť, aby ste dali lajky na toto video, dali by sme nejaké odbery, nech môžem v týchto hrách utrácať potom Robuxy, samozrejme za tie peniaze. A ak tu uvidím nejakú podporu, tak samozrejme nejaké Robuxy určite utratím. Možno nie v tejto hre, možno v nejakej ďalšej. Tuto je nejaký zadarmo pack a neviem, zase všetko stojí Robuxy. Toto je hrozné. Zoberiem si viny. Ježiš, ja som zase taký malý. Nie. Kill. Ja tu môžem zabíjať ľudí za Robuxy, no toto je zaujímavé. To je nejaká hard zone. To je vysoko. Kde sú tí peti? Double size. Tu má byť nejaký peti za viny. Tuto mám nejaké vajíčka. Tuto je AFK zone. OK. Potrebujem viac chodiť. A mne sa zdá, že ja tu viem spraviť... Aha, neviem, škoda. Myslel som si, že odtiaľto by som vedel skočiť potom tam hore, ale nejde to. Je tam nejaká neviditeľná bariéra, čo je škoda. Už sme na 5 vínoch, máme 3 viny, čo je veľmi slabé. A ďalej sa už nedostajeme, poď. Nie. Tak, ja tu budem musieť chodiť. A tie viny vám pridávajú veľko zachodenie. Aha, že vlastne my máme teraz 3 viny. Takže ja keď pôjdem, tak dostanem 4 krát tú veľkosť. A ja si zoberiem týchto 5 vinov. A teraz budeme dostávať, teraz dostávame veľa tej veľkosti. Ja neviem, jak to nazvať. Proste budem to volať veľkosť. Dostávame jej veľa. Jak môžem mať... Aha, ok, 2000 môže mať niekto, to je v pohode. A my ideme chodiť. Ideme si tuto hore. Neviem, o čom je toto, akože... No neviem. Blbosť si myslím. Neviem prečo rozhodol som sa natočiť toto, lebo proste práve vec, čo mi buchla do očí. Ja však poďme skúsiť, lebo ja už som tu skúšal veľa hier a nechcem hrať samozrejme na YouTube nejakú hru, ktorú som už hral.
nech vás to baví a nech ideme od začiatku. Chcem si všetko zistiť sám, takže nech to aj vidíte. Mám už 1000, tak poď. Poď. Yes, no, tam, kde som bol predtým. Super. Tu má typek 11 000. Hej, jak si to vyskakal? Čo spravil typek? Čo tu spravil typek? Hej, jak si to? Aha, tu vieš upgradeovať jump. Aha. Ja vyskočím teraz takto. Hej, tak ja sa musím uspokojiť s 5 winmi. A zas idem chodiť. Jak mám ísť do AFK zóny? Ja takto. Dobre. Tak ja tu budem chvíľku AFKovať. A keď sa vrátim, tak by som mal mať aspoň 10 000. Tak, dámy a páni, máme 15 000. Takže odchádzame z tohto AFK módu, kebyže mi to ešte ide. Musím mať až na kraj. Ja chcem odísť. Dobre. Takže, máme 15 000, 61 winov. Ešte otvoríme toto rúžové vajíčko. Zistil som, že ono mi to dáva akože tú veľkosť. Yes. Ešte toto. 20 000. Poď. Musíme to dať. Teraz alebo nikdy. Jedna, druhá, dobre. Tretia. Štvrtá. Takže z tohto videa sme zistili, ani 20 000 veľkostí vám nepomôže k tomu, aby ste zdolali túto hnusnú stenu. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, dajte odber pre viac takýchto videí a my sa vidíme na budúce. Čaute.